Tak zdravíčko, my sme Limitlatic Gore Decomposition z Bratislavy. Thank you.
Kohler. Chcel by som ho venovať týmto lektorovi od kapely Disgorge Foetus. Je o tom, keď sa niektorí ľudia rodia s istými častami tela nadmernej veľkosti. A tá naša je akurát o oblasti rozkroku, takže...
fanúšikov old school goru, od Regurgitate. Ja, teda jednu.
Ďakujem.